Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobré ráno vám prajem, tebe Norbert, aj poslucháčom našim, ktorí sa zapájajú do tej výzvy, ktorú dala do Pacifika. Dobré ráno. No a dobré ráno aj doktorovi Štefanovi Harabinovi, ktorému sme sa teda už dotelefonovali. Pozdravujeme vás. Dobré ráno. Dobré ráno, pozdravujem poslucháčov aj divákov Infovojna aj váš štúdiu. Povedzte nám, prosím vás, tak boli ste tam prítomní, akože, jak to prebiehalo? Hej, bola tam vidieť nejakú tendenčnosť, alebo ako sa zvykne, ako to býva na slovenských súdoch, alebo nie? Pán redaktor, tak poprvé, prišli sme tam, hej, o 10. som tam prišiel, bo bolo vytýčené na tento termín pojednávanie. Boli tam v podstate ráno dvaja ochrankári. Hej. Prebiehalo pojednávanie tak, lebo to bolo odročené pojednávanie na záverečné reči už obžalovaného, teda obvineného v tomto ponímaní disciplinárneho konania a jeho obhajcu. Obvinený aj obhajca prednesí záverečnú reč, hej, a súdkynia, teda predsednička senátu, ktorej sa mimoriadne triasol hlas už vtedy, odročila pojednávanie o 10:45, to bolo asi, na 12. Hej, v absolútne jednoduchej veci. Či sudca mal alebo nemal povinnosť nosiť rúško. Hej, pritom článok ústavy 13.2 hovorí jasne, že obmedniť ľudské právo, základné ľudské právo možno len zákonom, nie vyhláškom na podklade zákona. Hej. Že oni už v podstate pol roka od existencie ústavného najvyššieho správneho súdu toto vykladali a toto nevedeli. A odročili to potom na 12. Prišli sme na 12. Hej, a pojednávanie nič. Hej. Až o 1:45 začalo pojednávanie. No a vynáša predsednička senátu rozhodnutie, ktorým ako deklaruje vinu. Pán redaktor, ja som vynášal rozhodnutia aj 10-násobným vrahom a nikdy sa mi netriasol hlas, pretože som rozhodoval v mene štátu, v mene vykonaného dokazovania, v mene zisteného skutkového stavu a v mene práva, mene ústavy, mene aj platného právneho stavu. Táto osoba, veď to bude zdokumentované, lebo tam si mnohí natáčali na video, sa jej triasol hlas ako malému decku v materskej škole. Ale z akého dôvodu? No, veď to sa aj ja pýtam. Hej. Veď preto som povedal, že to nebolo. Lebo ja keď som menej práva, menej zisteného skutkového stavu vynášal rozhodnutia, tak sa mi nikdy sa mi hlas netriasol. No, ale poďme ďalej. Hej. Potom vyniesla rozhodnutie a nechala zdôvodniť rozhodnutie asi spravodajcovi. A spravodajcom bol Vačok. Zrejme je to syn Vačoka, starého vyšetrovateľa. A ten tam taral také blúdy, počúvajte, ja vypichnem len jednu vec, že okrem iného vina sudcu Milana je v tom, že ako sudca pri riešení problému nosiť, nenosiť rúško, právna povinnosť, neprávna povinnosť, neprerušil, počúvajte dobre, neprerušil konanie a neobratil sa na ústavný súd. No a to už som, ako samozrejme, ja nevydržal a hovorím, pôjdete do Leopoldova. Všetci pôjdete do Leopoldova. Pretože sudca Milan správne
ako prvý vykladá ústavu. Hej. To je to, hej, čo idioti v mene štátu, hej, ako Vačok a spol a všetci tí piati, lebo on za všetkých piatich zdôvodňoval rozhodnutie, nevedia, že sudca všeobecného súdnictva je prvý, ktorý vykladá zákon a ústavu. A iba vtedy, keď má pochybnosť, či je to ustanovenie alebo vyhláška, podzákonná norma aj zákon a tak ďalej, je alebo nie je v súlade s ústavou, alebo článok ústavy nevie vyložiť, hej, iba vtedy sa obráti a preruší konanie a pýta sa ústavného súdu. A tento idiot v mene štátu páchal trestnú činnosť. A toto išiel tvrdiť. Ja samozrejme som už nevydržal, som, ako hovorí, že pôjdete do Leopoldova. Ale zaujímavá vec je iná. Tí 10 ochránkári, ktorí tam boli, si uvedomili, že aká je povinnosť, hej, príslušníkov ZBJS v mysle zákona o ZBJS, že sú povinní, hej, chrániť, hej, aj bezpečnosť a všetko vo vzťahu k sudcom a vo vzťahu k priestore súdu nezasiahli. Samozrejme, nemohli zasiahnuť, pretože vedeli dobre, že sudca vo vzťahu k ochrane, ktorého oni tam sú, v mene štátu páka trestnú činnosť. Nezasiahli. A ten sudca bol chudák, pretože vôbec všetci, lebo mali tam ochranu 10 ochrankárov, hej, z VS, ani jeden sa na ich stranu nepostavil. A keď som odkladal pojednávacie miestnosti, všetci by potom podali ruku ochrankárov. Počúvate Rádio Infovojna.